Úplne príklad, preto tu som a hovorím vám to, ale teraz som off-season, tak ti môžem povedať, ako sa stravujem teraz. Už keď preklenie obdobie šialenstva, ktoré trvá asi tak prvý týždeň, že fakt neriešiš, čo dáš do úst, tak potom to v podstate sa snažím držať od pondelka do soboty naozaj že nejakú stravu a vyzerá to tak, že jeden deň mám 50 gramov sacharidov, druhý deň 100. Nie som teraz úplne chorá z toho, keď je to 105 alebo 55, hej, ale snažím sa to naozaj nejakým spôsobom dodržať s tým, že sa robia takéto vlny 50, 100, 50, 100, no a nedeľa, jasné, a nedeľa v podstate čo chcem a na čo mám chuť do nejakej 4. hodiny po obednej a tú večeru sa snažím už potom bez sacharidovú, aby som vyrovnala trošku to, čo som si nadbehla tú prvú polovicu dňa. Vždycky tá strava je strašne individuálna. Ako samozrejme, že sa hovorí, že strava, teda že príjem musí zodpovedať nejakému výdaju a zase samozrejme, že keď chcete schudnúť, tak ten príjem musí byť menší ako výdaj a podobne. Ale každý sme individualita a musíme to proste na sebe vyskúšať. Ja keď začínam pracovať so svojím klientom nejakým novým, alebo klientkou vyplní mi dotazník, kde je nejakých 20 otázok zhruba, podľa ktorých ja sa potom orientujem pri tvorbe toho jedálničku aj tréningového plánu. Záleží tam samozrejme vek, výška, váha, nejaké vrodené veci, ale veľmi dôležité je práve, že tá história, ako tie baby už dietovali, ako cvičili, že na akú hranicu je to telo zvyknuté treba si niečo odopierať a na akej hranici zase je zvyknuté mať ten výdaj. Pokiaľ naozaj sa s trénerom nedohodneš, že vysadzuje ešte mliečne výrobky, aby som ich tam úplne v pohode nehala. Takže všetky tieto produkty light, nízkotučné, určite kupovať. A keď si dáš, ja teraz keď som v Čechách, tak si kupujem ten selský jogurt. Ten je strašne dobrý, akože nevyrovná sa mu ani naše rajo, čo stále jedávam, všelijaké tieto nízkotučné veci. Takže ja si napríklad dám vždycky na raňajky, trebárs aj na tú placku si len tak natrem ten jogurt a dám si trebárs štvrťku jablka, že si tam posekám, hej, že niekto také svieže. Myslím si, že už keby si dala trebárs čistý tvaroh a že zamiešaš do toho nejaké ovocie alebo aj sušené. Áno, kávu čiernu, bez mlieka, bez cukru, píšem si, hovorím nie. Samozrejme bez cukru, ale môžete si dať úplne v pohode umelé sladidlo, aj keď umelé sladidlo je zase taká téma. Tiež som si mám prípravu na umelých sladidlách už za sebou, neskutočná celulitida je z toho. Tú zeleninu si naozaj dávajte ako prílohu, nie ako polovicu toho jedla, hej, tá zelenina je naozaj príloha. Ja som bola takisto zvyknutá jedávať strašné kvanta zeleniny, bolo to len na škodu. Takže keď máte zeleninu k jedlu, tak vždycky sa bavíme naozaj o nejakých 4 hlavičkách brokolice, alebo karfiolu, alebo, neviem, ak sa to... Kvietáku, ďakujem. Takisto sa preferuje veľmi zelená zelenina, pretože tam má najmenej gramov sacharidov, samozrejme, ale keď si nakrájate jednu paradajku a štvrťku uhorky ako prílohu, tak je to úplne v pohode. V tomto prípade, kedy sa chce nabrať tá hmota, by som absolútne nepočítala zeleninu ako sacharidy. Pokiaľ už sa bavíme, že sme pred súťažou a teraz nejde nám to dorysovať a máme 3 týždne, áno, začneme si počítať aj zeleninu. Ale za normálneho života a za normálnych okolností a už vôbec nie kvázi v objemovom prípade, tak zelenina je úplne nič. Samozrejme sa ňou neprejde, lebo hovorím, rozťahuje toto brucho, proste je potom taký široký pás a babi, čo dlhodobo jedia proste veľké množstvo zeleniny, tak mám pocit, že aj majú naozaj širšie to brucho, že to ani nestiahnu na tú súťaž potom tak, ako napríklad tie, ktoré to stopujú dlhodobejšie, lebo za ten týždeň kvázi
alebo za tie 3 dní, kedy ona už stiahuje tú stravu pre tou súťažou, aby mala ten osidriek, to z nej proste nevidie. Takže opatrenia aj s týmito vecami. V diete, no správna dieta a správna príprava by mala byť taká, že v podstate ti to vôbec neovlivní nejakú tvoju hormonálnu činnosť. Veľmi veľa dievčat, ktoré súťaží, s tým problém má a má s tým potom problém aj off-season, že to proste nenabehne. A zase poznám také, ktoré treba s tým problém vôbec nemali, ale proste jedného dňa to prišlo. Počká to každého tými hlúpostiami, ktoré sa robia tou nevyváženou stravou. Bežne v tých dietách týchto, hovorím, komunistických a zlých, kde vám vysadia všetky vitamíny, minerály, všetky tuky, pomaly všetky sacharidy a že máte naozaj žiť asi na vode a rybe a nejakom kuracom prse, tak bežne dievčatá, keď si aj pozriete fotky súťažiacich, tak veľmi vypadajú vlasy. Proste, ja som minulo pozerala fotky súťažiacich, že prvý rok a 4 roky potom tie baby majú polovičné vlasy ako mali a to už majú klipy v nich a všetky rôzne tieto akože nápojky a neviem aké. Takže padajú vlasy, lámu sa nechty, absencia menštruácie a nechcem zájsť do ďalších týchto nežiaducich účinkov dievčat, ktoré zliezli z pódia, napríklad už fakt, že nemôžu mať deti alebo podobné záležitosti a proste nerobme si to týmito vecami. Dneska už sú tie možnosti, sú na to tie štúdie, vtedy to možno tí ľudia nevedeli, alebo si mysleli, že nejakým spôsobom im to stať nemôže, ale môže. Takže preto hovorím, že tá pestrosť a tá pravidelnosť a hlavne to, že si z tohto spravíte životný štýl, že nie je to o tom, že tak teraz mám súťaž, tak 2 mesiace, ako sa hovorí, nežerem a len cvičím a potom sa zrazu vrátim a ten jeho efekt je naozaj veľký. Takže viete mať jeden deň na pódiu 55 kg, na ktoré ste bojovali 3 mesiace a týždeň na to viete mať 65 a všetci, že to je ona. Že to je ona. Takže toto by sa malo naozaj eliminovať a stáva sa to preto, lebo tá príprava je negramotná, je zlá a v podstate aj keď vás dosiahne k nejakej forme, tak tá forma kvázi nie je reálna a nie je to kvalitné, čo vám potom ostane. Tú dobrú prípravu a tú dobrú formu spoznáte práve podľa toho, kedy už v tej príprave nie ste a ako dlho vám vydrží a vlastne čo sa s vami stane. Lebo myslím si, že ani na psychiku nás, súťažiacich, ale ani na psychiku ľudí, čo dosiahnu svoj cieľ, nie je úplne super, že za týždeň o to prídete, keď ste na to proste tak strašne dlho dreli. No, ja som môžete sa ma kľudne pýtať takéto veci, ako nemusím seminár byť len o faktoch, ale keď vás zaujímavé takéto moje cestovateľské alebo nejaké backstageové záležitosti, tak kľudne sa ma pýtajte. Ja som ponuku do Ruska dostala v podstate takým spôsobom, že ja som bola v Los Angeles, bola som tam 3 mesiace, vlastne 2-krát po 3 mesiace, takže dá sa povedať, že som tam reálne žila, aj keď nerada to hovorím, lebo tak všetci vieme, jak je to s vízami, proste po 3 mesiacoch sa musíte vrátiť. Prišla som v decembri na Vianoce domov, odchádzala som 4. decembra, kedy v Los Angeles bolo 25 stupňov. Do dnešného dňa mám v byte zavreté kufre s tým, že sa tam vrátim, neviem kedy, ale asi už nikdy. Takže išla som domov na Vianoce a zazvonil mi telefón, ponuka do Ruska. Takže ja som vlastne veci v Los Angeles nehala tam, zobrala som ponuku do Ruska, však zase o čom si budeme rozprávať, práca je práca, taká ponuka možno príde raz za život, zobrala som to, išla som tam do minus 23 pre zmenu, takže to bol pekný šok pre mňa, čo som chcela žiť život Don't Worry, Be Happy, Kalifornia, tak som došla do Ruska. Ale prichádza teraz v podstate nový šmakon švestka z Kožice. Je to taký náš spoločný výmysel, takže v podstate na zadnej krabičke budete mať aj moje oko, ktoré bude dozerať na to, že či sa dobre stravujete alebo nie. Tak verím, že vám bude chutiť. Myslím, že už za nejaký, kedy by mohol prísť na trh. Tak dáno, môžeme byť ešte pred Vánocom určite. Tak verím, že si budete na ňom pochutnávať. Mne už zostáva len tá rýža, nakoľko idem preč. Áno, to je túto krabička. Mám krabičky už sú.
Takže na to sa tiež, práve Goi, to je tá kustovnica čínska, že som vám hovorila, že mám super tip od tej Katky Kiptovej, my si tak medzi sebou meníme rôzne tie know-how a recepty a neviem čo. Takže Goi takisto je v podstate vec, ktorá je veľmi dobrá, takisto sa hovorí, že 10 gramov denne by sa malo v rámci krvného obehu a všetkých týchto záležitostí, takže máte ho šmakov nový. A čakáme nejaké pekné, dobré recepty potom od vás, lebo vy ste výmyselníci, takže niekedy aj ja chodím na nápady na šmakom stránku, že už keď neviem čo. Takže tak.